Príjemný štvrtok, vážení diváci. Vítajte pri prvej relácii zo štúdia HNTV v roku 2016. Všetkým vám želáme, aby to bol pre vás rok plný šťastia a radosti, aby ste neutrpeli žiadne straty a aby ste sa každý deň od srdca zasmiali a aby ste nám ostali aj naďalej verní. Krásny rok prejeme aj jednej z najmladších humenčaniek, dievčatku Bianke, ktorá bola prvým narodeným humenským dieťatkom v tomto roku a v rodnom liste bude mať teda dátum narodenia 1.1.2016. V dnešnej relácii sa pozrieme na to, ako prebiehali silvestrovské oslavy v našom meste. Poradili si zamestnanci technických služieb s prvým snehom? Ako to vyzeralo s popraskaným potrubím na viacerých miestach v meste? V podchode pri veľkej železničnej stanici sú už inštalované plošiny pre imobilných. Na novom slovenskom filme Vojtech sa podieľali aj humenčanky. V športovom bloku vám prinesieme reportáže zo športového diania počas sviatočných dní. Silvestrovskú noc mohli nielen humenčania, ale aj všetci návštevníci nášho mesta osláviť ako každoročne na námestí pred Domom kultúry, kde sa tento rok o zábavu postarali hudobníci zo skupiny Iné kafe. Silvestrovskú zábavu na námestí odštartoval DJ Gabrielo a po ňom prišli na rad staré známe slovenské hity v podaní kapely Iné kafe. V ranných hodinách sa na pódiu predstavila aj humenská skupina Spln. Bielý hotel! Prečo mám zás na naží stáť a čakať ďalší autobus? Nemal som čas sa ani vyspáť. Je to dosť tvrdé na môj Silvestrovskú zábavu si užívali aj hostia v estrádnej sále Domu kultúry, kde im do tanca hrála hudobná skupina Stop. Thank you.
Na Humenskom námestí sa aj tento rok rozlúčilo so starým rokom niekoľko stoviek ľudí, ktorým do nového roka poprial všetko dobré zástupca primátorky Andrej Semanco. Vážení prítomní, som veľmi rád, že sme sa stretli v takomto hojnom počte pri príležitosti, aby sme sa rozlúčili so starým rokom a privítali nový rok. V novom roku vám prajem veľa, veľa zdravia a šťastia aj tým, čo pískajú, a aby sa vám darilo v rodinách, aby rok 2016 bol lepší a aby ste boli spokojnejší. Všetko dobre vám prajem. Rok 2016 všetkým ľuďom vo vývole! So silvestrovskou nocou bývajú niekedy spojené aj nemilé zážitky. Častokrát sa stáva, že nesprávnym zaobchádzaním s pyrotechnikou alebo nadmerným požitím alkoholických nápojov končí práve silvestrovská noc v záchranke alebo na polícii. Každopádne všetky záchranné zložky boli počas tejto noci v strehu aj v našom meste. Posilnené hliadky mali aj humenskí mestskí policajti, ktorí počas celej silvestrovskej noci dohliadali na poriadok a pokoj nielen na námestí pred domom kultúry, ale aj na sídliskách. Policajní príslušníci tvorili ostrahu aj pri ohňostroji a dohliadali na bezpečnosť v jeho okolí aj po jeho polnočnom odpálení. Ohradením potoka času tiež ochránili výzdobu, ktorá bola v potoku inštalovaná. Podľa informácií, ktoré nám poskytol riaditeľ mestskej polície Marián Zub, bola noc na prelome rokov 2015-2016 z pohľadu polície o mnoho pokojnejšia ako ktorákoľvek silvestrovská noc v minulosti. Neboli hlásené žiadne násilné incidenty, krádeže, vlámačky či iné priestupky. Podobné správy sme dostali aj od riaditeľa dopravného inšpektorátu Jozefa Sojčáka. Podľa jeho slov dopravná polícia neriešila počas Silvestra žiadnu dopravnú nehodu ani priestupky. A podľa informácií z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Humenom evidujú humenskí záchranári na prelome rokov 3 výjazdy, ktoré našťastie nemali vážne následky. Najviac práce však po silvestrovskej noci, ale aj medzi sviatkami mali nepochybne pracovníci humenských technických služieb. Na čistení mesta sa zúčastnilo 6 žien, 2 vodiči a 4 závozníci, ktorí mali k dispozícii vozidlo na komunálny odpad a vozidlo na separovaný zber. V termíne od Vianoc do Štefana vyviezli a uskladnili technické služby viac ako 60 tón odpadu a po silvestrovskej noci upratali pracovníci z pešej zóny odpad s hmotnosťou vyše 800 kg. V porovnaní s minuloročným silvestrom mali technické služby podstatne menej práce. Pred rokom totiž upratali a vyviezli odpad s hmotnosťou takmer 2 tony. Tohtoročná zima v našom meste ani blízkom okolí veru zatiaľ nie je bohatá na sneh. Prvý napadol až v novom roku v pondelok 4. januára. Technické služby mesta zareagovali na prvý tohtoročný sneh okamžite. V noci zo 4. na 5. januára pracovala nepretržite nočná zmena v zložení jeden dispečer a 4 členovia posádky v čase od 18. do 6. hodiny ráno. V uliciach mesta boli počas noci 3 traktory s radlicou. Veľký sypač, ktorý posypával cesty, a jeden malý sypač, ktorým zamestnanci technických služieb posypávali chodníky. V priebehu jednej noci použili technické služby na posyp 17 tón soli a 12 tón kamennej drte. V údržbe plynule pokračovali aj nasledujúci deň. V utorok 5. januára realizovali udržiavacie práce. V týchto dňoch sme do našej redakcie dostali niekoľko upozornení o hlásených poruchách na tepelných rozvodoch v niektorých uliciach nášho mesta. Preto sme tiež priamo na mieste pri jednej z hlásených poruch zisťovali, aká je v skutočnosti vážnosť situácie. Podľa oficiálnej tlačovej správy zverejnenej na webe mesta v súčasnosti sú podrobne monitorované všetky nahlásené poruchy na mestských tepelných rozvodoch. Podľa slov primátorky Jany Vaľovej bolo zistené, že väčšina z týchto poruch vôbec nie je takého rozsahu, ako bolo ohlásené. Všetko nasvedčuje tomu, že ide buď o nepravdivé alebo zdramatizované správy s cieľom vytvoriť tlak na mesto, aby pristúpilo na nevýhodné zmluvné podmienky s energetickou spoločnosťou a investovalo aj do takých zariadení, kde to nie je potrebné.
Pred Vianocami boli ohlásené 3 poruchy, ale miestnym šetrením mestský úrad zistil len jednu rozkopávku. Po novom roku bolo hlásené ďalšie prasknuté potrubie na sídlisku pod Sokolejom, kde sme boli aj my s kamerou. Podľa informácií z tlačového referátu sa ani táto správa nepotvrdila. Išlo vraj len o vykopanú dieru, ako je možné vidieť aj na našich záberoch. Už deň predtým sa v niektorých médiách objavil oznam, že sa jedná o poruchu a havarijný stav. Na údajné miesto poruchy zamestnanci mestského úradu privolali políciu a následne bolo podané trestné oznámenie za poškodzovanie cudzej veci. Zamestnanci mesta budú mať preto pravidelnú službu a budú monitorovať všetky výkopy, ktoré uskutoční Humenská energetická spoločnosť. Primátorka mesta túto správu uzavrela slovami, citujem, mesto chce celú energetickú spoločnosť dostať pod kontrolu tak, aby bola zabezpečená kvalitná, spoľahlivá a cenovo dostupná dodávka tepla pre domácnosti, ale aj pre podnikateľské subjekty. Kauzu tepelných rozvodov budeme naďalej sledovať a o nových skutočnostiach vás budeme určite informovať. Koncom uplynulého roka boli v podchode pri veľkej železničnej stanici inštalované plošiny pre imobilných občanov mesta. Od štvrtka 7. januára sú v plnej prevádzke. V podchode pri veľkej železničnej stanici, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou, sú už niekoľko dní inštalované 3 schodiskové plošiny. Ich cieľom je pomôcť imobilným občanom pri prechode zo sídliska 1 na železničnú stanicu, respektíve smerom k športovému areálu a naopak. Nákup a inštalácia plošín vyšla mesto Humenné na 38 500 eur, pričom len 11 000 bolo použitých z vlastných zdrojov. Sumu 14 000 eur získalo mesto formou účelovej dotácie z úradu vlády a 13 500 eur boli finančné prostriedky z ministerstva financií z balíka určeného na individuálne potreby obcí. Všetky 3 plošiny je možné zaklopené odosielať i privolávať zo staníc, ktoré sú umiestnené v hornej i dolnej časti podchodu. Do prevádzky boli spustené vo štvrtok 7. januára. Dohliadať na to, aby ich funkčnosť nepoškodili prípadní vandali, bude mestská polícia pomocou kamerového systému. V nasledujúcich minútach vám ponúkame prehľad udalostí, ktoré boli z nášho pohľadu pre mesto Humenné najdôležitejšie v prvom polroku 2015. V januári sme vám priblížili vzhľad izby uhorských kráľov vo Vihorlackom múzeu v Humennom, ktorá vznikla v poslednej tretine 18. storočia. Je unikátnou kvôli maľbám na stenách a na klenbe a prešla kompletnou trojfázovou rekonštrukciou. Kamerový systém Humenskej mestskej polície tvorí už 25 inštalovaných kamier. Časť z nich je statických, niektoré sú otočné a všetky majú spoločnú úlohu. Slúžiť na zvýšenie bezpečnosti, ochrany zdravia a majetku občanov mesta Humenné a jeho návštevníkov. 7 statických kamier pribudlo do zrekonštruovaného podchodu pri veľkej železničnej stanici. V stredu 7. januára sa zamestnanci francúzskeho satirického týždenníka Charlie Hebdo stali terčom útoku teroristov. K 17 obetiam patrili predovšetkým novinári, ale aj policajti. Predstavitelia mesta Humenné sa vo februári spolu s ďalšími občanmi pridali k celoslovensky organizovanej akcii pietnej spomienke vyjadrenej minútou ticha za obete teroristického útoku na redakciu týždenníka. V prvom mesiaci v roku sme vás informovali aj o tzv. Repase, novinke v rámci rekvalifikačných kurzov poskytovaných Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny. Repas umožňuje uchádzačovi o zamestnanie si rozšíriť alebo úplne zmeniť profesijné zameranie prostredníctvom absolvovania rekvalifikácie. Umožňuje mu vybrať si rekvalifikáciu alebo poskytovateľa rekvalifikácie podľa vlastného výberu a zároveň umožňuje uchádzačovi o zamestnanie požiadať úrad o poskytnutie príspevku na úhradu nákladov na túto rekvalifikáciu. Začiatkom februára bolo premiestnené detské oddelenie, vtedy ešte pod názvom Nemocnica Andrea Leňa v Humennom, do zrekonštruovaných priestorov na 4. poschodí v budove LDH. Do prázdnych priestorov po detskom oddelení boli po úprave presťahované 2 onkologické ambulancie. 7. februára sa konalo 8. referendum v ére samostatného Slovenska. Občania sa v ňom mohli vyjadriť k 3 otázkam, ktoré sa týkali rodiny. Platné referendum bolo dovtedy iba jedno a ani po tomto sa v bilancii nič nezmenilo. Ľudového hlasovania sa zúčastnilo iba 21,41% oprávnených voličov, bolo teda neplatné. Účasť na hlasovaní dosiahla v našom kraji niečo vyše 32%. Humenský futbalový štadión sa ocitol medzi 20 vybraných, ktorým vláda schválila finančné prostriedky na ich rekonštrukciu. Vo februári začala jej prvá etapa. Postupne boli vybúrané betonové ovály nekrytých tribún, demontované oplotenie, prístrežky a stožiare vonkajšieho osvetlenia, vybúrané trávnaté a antukové plochy. Začiatkom roka boli upravené podmienky na poskytovanie strávneho príspevku pre humenských držiteľov senior karty a to tak, že sa začal brať do úvahy súbeh dôchodkov, respektíve aj iných príjmov popri dôchodku.
Do vydávania stravy pre seniorov bolo vtedy zapojených 7 jedálni pri základných školách a 7 reštaurácií na území mesta. K 1. marcu nastala zmena v organizačnej štruktúre Humenského úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. V rámci toho vzniklo nové oddelenie, oddelenie služieb občanovi. Hlavným cieľom je skrátiť klientom čakacie doby na vybavenie ich žiadostí, zjednodušiť prístup klienta k potrebným dokumentom a uľahčiť mu komunikáciu s úradmi. Začiatkom marca sa v Mestskom kultúrnom stredisku stretli na výročnej schôdzi členovia spoločnosti klinickej onkológie. Zbilancovali uplynulý rok, počas ktorého získala spoločnosť cenu mesta Humenné, zhodnotili zrealizované aktivity a naplánovali si podujatia na rok 2015. V polovici februára bola spustená do prevádzky 5. operačná sála v Humenskej nemocnici. K jej najdôležitejšiemu vybaveniu patrí špecializované príslušenstvo na traumatologické operácie a artroskopické operácie kolených kĺbov a ramien. Otvorením novej operačnej sály je umožnené lepšie a flexibilnejšie využitie priestorov operačných sál, dôsledné oddelenie septickej operatívy od výkonov aseptických, najmä od výkonov traumatologických a artroplastických. V marci došlo k zlúčeniu referátu sociálneho bývania a referátu správy bytov a nebytových priestorov sociálneho a bytového odboru Mestského úradu. Pracovníci zlúčených referátov sa spolu s celým zariadením presťahovali do budovy, v ktorej sídli aj mestská polícia. Počas jarných mesiacov bola najväčšou ozdobou Humenského námestia nepochybne fontána lásky, ktorú skrášlili žiaci a učitelia z humenských základných umeleckých škôl neprehliadnutelnými jarnými motívmi. Na jednej z týchto škôl, konkrétne na Mierovej ulici, sa práve v apríli tešili novému hodnotnému hudobnému nástroju organu, ktorý sa im podarilo po dlhoročnej snahe zakúpiť. Naopak veľkú radosť nemali na základnej škole Lesnej, kde sa v tomto období rozhodlo o ukončení fungovania školy po 62 rokoch jej existencie. Členovia a členky Slovenského Červeného kríža v Humenom na čele s riaditeľkou Silviou Knapíkovou zorganizovali počas tohtoročnej jary prvú zbierku šatstva, ktorou pomohli mnohým deťom, ktoré to potrebujú. Rovnako v mesiaci apríl získali pri žrebovaní na Humenskom mestskom úrade noví nájomcovia byty v novozrekonštruovanej bytovke na Komenského ulici. 1. májový týždeň obsadili Humenské námestie predajcovia piva s viac ako 50 druhmi piva, ktorí navštívili naše mesto pri príležitosti 2. ročníka Švejkových pivných dní. Novinkou bolo aj zrušenie poplatkov u lekára, čomu sa mnohí potešili, no ako pri každej zmene, tak aj v tomto prípade sa našli aj odporcovia. V máji sme si veľkolepými oslavami pripomenuli 70. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Aj tento rok sa do charitatívnej cyklojazdy, nazvanej Na bicykli deťom, zapojili aj Humenčania. Už od roku 2010 tak cyklistickí nadšenci, ktorí sa zapojili do projektu na trase od Novej Sedlice až po Bratislavu, pomohli mnohým ťažko chorým deťom. V priebehu krátkej doby navštívilo naše mesto niekoľko zvučných mien z oblasti kultúry a umenia, ako napríklad Laci Strajk, ktorý pripravil zábavnú show pre humenské deti v Dome kultúry, či známy detský spisovateľ Daniel Hevier, ktorý sa predstavil nielen ako spisovateľ, ale aj ako spevák či zabávač. Dnes je taký upršaný deň, kto sa vračí, ten je starý chrem. Pausmel medzi nami letí, nech žije smiech Humenné a deti. Žiaci zo základných umeleckých škôl tiež hostili návštevníkov, tentokrát zo susedného českého Třebíča a z Holandska. Humenskí Rusíni ani tento rok nezabudli na svoj pôvod a po minuloročnom úspešnom prvom ročníku usporiadali aj tento rok už druhý rusínsky festival. V druhom štvrť roku sme vám tiež predstavili hudobnú skupinu Zornica, ktorej členovia sú hlavnými organizátormi takmer všetkých rusínskych podujatí v našom meste. 1. júnový piatok sa na ihrisku pri Mline uskutočnila formou priateľského zápasu Benefícia na symbolickú podporu humenského rodáka Mariana Čišovského, ktorý trpí ťažkou chorobou. Marian získal v minulom roku ocenenie Športovec roka 2013. Pri ocenenia chvíľu zostaneme. Pondelok 8. júna si z rúk primátorky Jany Vaľovej prevzali ocenenia športoví jednotlivci a kolektívy v kategóriách Športovec roka 2014, Cena za rozvoj a podporu športu, Cena primátorky mesta za rozvoj športu a Cena za reprezentáciu mesta Humenné. Aj tento rok sa zapojili humenskí detskí čitatelia do 8. čitateľského maratónu na Slovensku a podarilo sa im prispieť k prekonaniu nielen celoslovenského rekordu, ale aj toho humenského.
V prvom pol roku pripadá každoročne jeden deň našim najmenším, Deň detí, ktorý je venovaný práve im. Rovnako aj v našom meste sa na najmenších Humenčanov nezabúda a aj tento rok bol pre ne ako obvykle na Humenskom námestí pripravený pestrý a veselý program. A zatiaľ, čo v Humenskej nemocnici už začiatkom leta rekonštrukčné a revitalizačné práce finišovali, na Humenskej dominante mesta práve rekonštrukčné práce začínali. Rekonštrukcia kaštieľa ešte ukončená nebola a tak si na jeho finálnu podobu budeme musieť ešte chvíľu počkať. Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy v uplynulých dňoch zverejnil aktuálny rebríček najlepších základných, stredných, odborných škôl a gymnázií na Slovensku. Pozreli sme sa, ako sú na tom školy z nášho mesta. Pri základných školách boli pri posudzovaní škôl brané do úvahy výsledky testovania 9, a to až v 80%. Zvyšných 20% hodnotenia tvorili mimoriadne výsledky oceňované ministerstvom školstva. Do prvej desiatky najlepších základných škôl sa v rámci Slovenska nedostala žiadna z Humenného. V rámci Prešovského kraja sa na najvyššom mieste na 7. priečke umiestnila základná škola Kudlovská. Tabuľku desiatich najlepších v kraji uzatvára základná škola Pugačevova. V 30. najlepších škôl v kraji sú aj základná škola Dargovských hrdinov na 13., Hrnčiarska na 17. a Jana Švermu na 29. mieste. Do desiatky najskokanou sa dostala základná škola Laborecká, ktorá svojim hodnotením vylepšeným o 0,78 bodu obsadila medzi skokanmi tretie miesto. Pri hodnotení stredných odborných škôl brali kompetentní do úvahy regionálnu uplatniteľnosť študentov, teda pomer miery nezamestnanosti absolventov školy k priemernej miere nezamestnanosti v okrese, kde škola sídli. Tento údaj tvoril 50% hodnotenia. 40% získali školy za písomné maturity a 10% za mimoriadne výsledky. Najlepšou, aj keď až na 16. mieste v kraji, ktorý má v zriadovateľskej pôsobnosti 65 stredných odborných škôl, sa stala Stredná odborná škola obchodu a služieb na Mierovej ulici. Na 18. mieste je Obchodná akadémia a na 20. Stredná zdravotnícka škola. Samostatne boli hodnotené gymnázia, pri ktorých boli brané do úvahy rovnaké kritériá ako pri stredných odborných školách, avšak s rozdielnou váhou. V top desiatke v rámci štátu sa žiadne humenské gymnázium neumiestnilo. V pôsobnosti kraje ich 20 a najvyššie sa dostalo Gymnázium armádneho generála Ludvíka Svobodu, ktoré obsadilo v 8. priečku. Ako každé hodnotenie, aj toto môže byť diskutabilné, keďže nezohľadňuje všetky existujúce faktory. Samotný portál INECO, ktorý rebríček zverejnil na svojej stránke, konštatuje, že, citujem, hodnotenia škôl uvedené na tomto portáli nemusia odrážať ich kvalitu, pretože v plnej miere nezohľadňujú vplyv mimoškolských faktorov na výsledky, ktoré vstupujú do hodnotenia a nepokrývajú celý obsah vzdelávania. Koniec citátu. K dosiahnutým výsledkom zainteresovaným blahoželáme a veríme, že o rok budú výsledky humenských základných aj stredných škôl ešte lepšie. O projekte Žiackého parlamentu základnej školy Laboreckej My sme Laborecká sme vám hovorili už v novembri minulého roku. Dnes vám prezradíme niečo o ich najnovších aktivitách. Žiacky parlament pri základnej škole Laborecká realizuje projekt My sme Laborecká prostredníctvom nadácie pre deti Slovenska z Fondu Hodina deťom. Jednou z projektových aktivít bolo vyhlásenie materiálnej zbierky pre opustené a týrané zvieratá. Žiaci vyhlásili zbierku v čase od 1. do 14. decembra. Spropagovali ju prostredníctvom listov a letákov, oslovili aj ďalšie základné školy v meste. K zbierke sa pridali žiaci škôl Dargovských hrdinov, Jana Švermu, Kudlovská a SNP. Žiaci z Laboreckej školy vyzbieraný materiál na jednotlivých školách vyzdvihli a 17. decembra ho odovzdali karanténnej stanici v Strážskom. Práve túto stanicu si vybrali ako svoju cieľovú, keďže v našom meste sa priamo žiaden útulok ani karanténna stanica nenachádzajú. Psíkov potešilo krmivo, potraviny a deky. Hoci už všetci intenzívne prežívame rok 2016, v dnešnej relácii sa ešte vrátime k podujatiam, ktoré sa v meste uskutočnili v závere uplynulého roka. V stredu 16. decembra sa deti z materskej školy na Štefánikovej ulici stretli v centre voľného času Dúha s Vílou Zimulienkou. Vítali ju v tónoch veselej detskej zimnej pesničky. Oni sami jej predvedli nacvičené piesne, básne, tance, vinšovačky a koledy. Program si pripravili všetky deti. Divákom sa predstavila trieda motýlikov, včeličiek aj lienok. Celým programom ich hudobne viedla učiteľka základnej umeleckej školy Mierová Viera Suchá. Vianočnú atmosféru spestrili tanečníčky z centra voľného času Dúha a žiačky základnej školy Dargovských hrdinov. Za snahu a krásny kultúrny zážitok si deti vyslúžili potlesk od rodičov i starých rodičov. Mamka jednej z nich, Natálky Čerevkovej, upiekla všetkým sladkú odmenu v podobe perníkov.
Prekvapením bola ochutnávka nátierok, ktoré pre deti a ich rodičov pripravil kuchár spolu s pomocníčkami, študentkami súkromnej pedagogickej a sociálnej akadémie EBG. Najväčší úspech mali brokolicová, hrachová, sardinková a sirečková nátierka. Pomocnú ruku pri príprave akcie podali pedagógom materskej školy všetci rodičia, najmä rodičia Vanesky a Elky Ulehlových. Chcete inzerovať rýchlo a lacno? Využite služby Humenskej televízie. Ponúkame vám občiansku a komerčnú inzerciu. Napríklad predaj, kúpa, prenájom nehnuteľnosti, pracovné ponuky, motoristickú inzerciu, alebo aj služby postrážim, ponúkam, opravím, masáže, doučujem, zabezpečím dopravu, a to všetko pre vás za jedinečnú cenu. Občianska inzercia iba 5 centov za znak a komerčná iba 10 centov za znak. Najväčšou výhodou je, že váš inzerát môžeme uverejniť už v deň podania a máte ho v priebehu pár minút na obrazovkách. Všetky podrobnosti nájdete na našom webe www.hntv.sk. V utorok 22. a v stredu 23. decembra premietali v humenskom kine Fajn nový slovenský film Vojtech. Autorsky sa na ňom podieľali aj dve humenčanky. Výkonná producentka Mirka Diererová a dramaturgička Adriana Totíková. Pred stredajším premietaním filmu sa v kine Fajn uskutočnila krátka beseda s niekoľkými autormi filmu. Zúčastnili sa jej dramaturgička Adriana Totíková, producentka Mirka Diererová, fotografka Katka Kočanová a hlavný kameraman Sean Grimaldi. Produkcia je vlastne psychologicko, ekonomicko, technicko, organizačná činnosť, ktorá vlastne zabezpečuje výrobu filmu. Takže ja všeobecne ako výkonný producent som zabezpečovala predovšetkým financie a chod celého filmu. Potom samozrejme reklamu, PR. Bola som pri filme od úplného začiatku až vlastne do dnešných dní a budem pri tom filme stále, lebo je to v podstate moje dieťa. Moja úloha bola dvojitá. Jednak bolo mi veľkým potešením, že som si v ňom mohla zahrať maličkú postavu. To mi bolo vyslovene cťou. A potom som pracovala v podstate od začiatku, kedy bol scenár hotový, ako dramaturg, konzultant a v podstate počas všetkých etap filmu. Čiže jednak v tej prípravnej fáze a potom zároveň v tej fáze, keď už bol film natočený a toho materiálu bolo veľa a bolo z toho treba učesať naozaj dynamický a veľmi zábavný film, takže ja som bola tá, ktorá hovorila, že tohto je veľa a skráťme a zhutníme, aby vlastne to dielo bolo napokon kompaktné. Film Vojtech, tragikomický príbeh zo súčasného mestského prostredia, vznikal 4 roky a jeho režisérom a scenaristom bol Viktor Čudaj. Najviac práce bolo odvedenej ešte pred samotným nakrúcaním pri vzniku scenára. Filmovacích dní bolo celkom 16. Prvýkrát sme sa o filme Vojtech s Viktorom bavili 27.1. roku 2012. Ja som si to zámerne vyhľadala v našej elektronickej komunikácii, aby sme mali nejaké podchytené čísla aj do zaujímavosti pre médiá. A to bolo pred 4 rokmi. V januári to budú 4 roky, čo sme sa o tom začali baviť. Čiže my sme spolu sedávali, bavili sme sa o tom, čo tu chýba, ako chceme vytvoriť tú komédiu. Vedeli sme, že chceme vytvoriť komédiu, vedeli sme, že nízko rozpočtovú a vlastne aj tak sme stavali ten scenár. Čiže museli sme premýšľať, ako tam dáme tie prostredia, aby sme to dokázali zaplatiť, uhrať, kedy, ako a tak. Film je špecifický tým, že skrátka tak, ako je to raz natočené, tak skrátka môžete s tým pracovať, ale niektoré veci sa zmeniť nedajú práve kvôli nákladnosti alebo kvôli špecifikám jednotlivých prostredí, obmedzeniam hercov a tak ďalej. Takže ja musím povedať, že podľa môjho názoru je to zázrak, že sa naozaj v tak krátkom čase podarilo film natočiť, že je to naozaj veľmi veselá, príjemná, mestská, ľahká, žánrová komédia. Z toho sa naozaj teším, pretože myslím si, ja som presvedčená, že takých filmov je v slovenskej kinematografii v súčasnosti stále málo a nedostatok. A ten účel, o ktorom mi vlastne stále Mirka a Viktor, režisér, stále hovorili, komu ako keby má byť ten film venovaný, akým cieľovým skupinám, tak ja som presvedčená o tom, že naozaj si to svojho diváka nájde, že tí diváci si prídu do toho kina oddychnúť a zabávať sa a preto ja som s tým výsledkom spokojná, budem sa za ňoho byť, som presvedčená, že sú tam skvelé výkony, nádherná kamera a naozaj za náš film Vojtech bojujem.
O film, na ktorom sa podielali aj Humenčanky, bol v našom kine veľký záujem. S Adrianou Totíkovou a Mirkou Dýrerovou sme sa však rozprávali aj o ďalších ich projektoch a práci v divadelnom a filmovom biznise. Viac sa dozviete v prílohe HNTV už onedlho. Počas prvých dní nového roka sa v Humennom uskutočnil regionálny festival Jeden svet. Festival nezávislých filmov sa v našom meste konal druhýkrát. Organizátori sa prípravou filmového festivalu Jeden svet snažia ponúknuť Humenčanom možnosť zúčastniť sa alternatívnej kultúry. Počas 4 premietacích dní mohli návštevníci vidieť 8 filmov, besedovali s 5 prednášajúcimi a vypočuli si 2 koncerty. Prvé 2 dni sa uskutočnili vo vybraných kaviarniach, tretí premietací deň bol vo Vyhorlackej knižnici v Humennom. Snažili sme sa vlastne vyberať filmy, aby sme zabrdli do všetkých nejakých aktuálnych tém v súčasnosti. Prvý deň bol venovaný terorizmu a utečencom. Včerajší deň bol venovaný Ukrajine a Čečensku a vlastne ruskému vplyvu za našimi východnými hranicami. No a dnes v knižnici, rovnako ako minulého roku, nám príde toto miesto vhodné na pripomenutie si novembra 89 a vlastne sloboda, čo nám priniesla, čo od nej očakávame, aké možnosti vlastne po 89. ponúka umelcom napríklad. A zajtra ešte teda sme, Humenné sme jediné mesto, ktoré robí regionálny festival a premieta aj v romskej osade. Takže zajtra sa chystáme do romskej osady, tam budeme premietať 2 filmy, jeden kratší, druhý dlhší. A tam je, tohto roku to bude zamerané na vlastne, či Rómovia a do akej miery vlastne sú otvorení prekročiť ten prach tej svojej vyradenosti z majoritnej spoločnosti. Tretí deň festivalu začal besedou s fotografom Petrom Bodorom, ktorý divákom prezentoval november v roku 1989 odohrávajúci sa v uliciach nášho mesta tak, ako ho zachytil objektívom fotoaparátu. Rozprávanie bolo obohatené o osobné zážitky fotografa. Okrem Petra Bodora boli všetci prednášajúci na oboch ročníkoch festivalu z Humenného. Sme veľmi radi, že témy alebo nápady, ktoré nám napadnú, že skrátka do toho programu, ktorý sa rozhodneme nejak tematicky zvoliť ten jeden deň, že aj vieme si vlastne zatiaľ vystačiť z humenských zdrojov, čo sa hostí týka. A nestalo sa nám, aby nám niekto odmietol. Takže sme veľmi vďační tým hosťom a zároveň vlastne prezentujeme aj Humenčanom, že sú z Humenného pochádzajú ľudia, ktorí vlastne majú veľa čo povedať z akejkoľvek oblasti. Organizátori majú v pláne robiť v máji v spolupráci so Združením Človek v ohrození inú časť festivalu, tzv. Ozveny. Počas festivalu Ozveny nenasledujú jednotlivé premietacie dni za sebou. Špecifikom je premietanie v otvorenom priestore. Určite to budú filmy, pretože už teraz sa nám vlastne do nejakého programu, alebo vedeli sme, že to budú 4 dní a po minuloročnej skúsenosti, kedy sme dávali 3 filmy v jeden deň, tak sme prišli na to, že to je príliš veľa. Takže máme ešte stále v zálohe filmy, ktoré sa nám nezmestili do festivalového programu, ale určite ich teda využijeme v ozvenách. A tematika už teraz viem, že nám napríklad vypadla násilie na ženách alebo postavenie žien v spoločnosti. Hej, toľko viem prezradiť zatiaľ. Druhá beseda v pondelok bola s Michalom Balážom, režisérom filmu Truštúr. Na Slovensku sa uskutočnil už 16. ročník festivalu Jeden svet. Účastníci druhého ročníka v Humennom potvrdili zvyšujúci sa záujem o tento typ kultúry v našom meste. Vyhorlacké múzeum v Humennom vás pozýva na uvedenie monografie Incitný maliar Michal Sirik. Monografia bude slávnostne uvedená do života vo štvrtok 14. januára o 16. hodine. Monografia má 104 strán a obsahuje 85 reprodukcií najvýraznejších výtvarných diel spomínaného autora. Pozývame vás na koncert chrámovej hudby Proglas Slovanská óda. Koncert sa uskutoční v nedeľu 17. januára o 16. hodine v grécko-katolíckom chráme svätých Petra a Pavla pod Sokoleom v Humennom. Medzi účinkujúcimi je Isisa Lelkeš-Sklovská, Dušan Jariabek a Otokar Klein. Charitatívny koncert sa koná pod záštitou primátorky mesta. Prvá relácia HNTV v novom roku je vo svojom závere. V budúcom týždni zbilancujeme druhý polorok uplynulého roka a pripravujeme pre vás samozrejme aj aktuálne reportáže. Naša dnešná súťaž bude trochu netradičná. Pri vysielaní vo štvrtok 31. decembra moja kolegyňa Lucia nevyhlásila žiadnu súťažnú otázku. My však napriek tomu aj dnes budeme odmeňovať.
Od jesene minulého roka sme mali pre všetkých, ktorí si v našom videotexte zaplatili komerčnú reklamu, pripravenú akciu. Každý, kto využil naše reklamné služby na propagáciu svojej firmy či produktu, má šancu získať isté množstvo reklamného času v novom roku zadarmo. Odmeníme až troch podnikateľov alebo podnikateľské subjekty. Prvý výherca dostane 200% zaplateného reklamného času, čo znamená, že ak si u nás dal reklamu na mesiac, my mu v novom roku dáme 2 mesiace reklamného času. Druhý odmenený dostane od nás 100% zo zaplatenej reklamy a tretí 50%. Prvým víťazom, výhercom sa stáva spoločnosť alebo predajňa Jarkop, ktorí teda dostanú 200%. Druhým je spoločnosť CMA a tretím v poradí je SP Bellissima. Víťazom podnikateľskej súťaže blahoželáme. Budeme vás ohľadom výhry kontaktovať. Nová súťažná otázka je pre všetkých divákov Humenskej televízie. Do štvrtka 14. januára do 12. hodiny nám napíšte, kedy boli spustené do prevádzky schodiskové plošiny pre imobilných občanov v podchode pri Veľkej železničnej stanici. Vaše odpovede čakáme na mailovej adrese sutas@hntv.sk alebo v poštovej schránke vo vestibule Domu kultúry. To je od nás pre dnešok všetko. Dovidenia opäť o 7 dní.